Ty si tam ku všetkým niečo pekné povedala, ako teda sa s nimi lúčiš. Jednu Kaju si úplne opomenula, to aj Marek nám zdôraznil. Prečo s kajú si opomenula? Nie je doteraz nie navracanie. OK. Nie je tak nechutná tá žena, že mi je naozaj navracanie z nej. A prečo? Alebo tak po, povedz tú emóciu, ktorá sa s ňou spája. A nie je z nej navracanie už len keď sa na ňu pozriem. OK. A je mi z nej, ale hlavne prečo mi je z nej navracanie je preto, aká je vnútri. A čo si myslíš o Stanke a Peťovi? Je to niečo, čo by si mohlo pokračovať? Stanka je podľa mňa veľmi vypočítava a zavesí sa na takého chlapa, ktorý ju dovezie do finále. Fú, to bola veľmi silná odpoveď. Však nám sa tam buduje možno nejaký vzťah, ale zjavne to je čisto akože výherná taktika? A Stanka určite, kto ju dovezie do finále, na toho sa zavesí. To ľúčenie bolo naozaj emotívne. A my ešte máme pre teba jeden odkaz mm. od Lenky a Matúša z odpovedníce potom, ako si odišla, čo nám nahrali. Ty si to nevidela? Že teraz Nie. to uvidíš.